Ahojte krásky! V dnešnej minútke líčenia vás naučím, ako na čierno-zlatú očnú linku. Ako prvé použijem zlatú očnú linku. Táto konkrétne je značky Barry M. Pomocou nej nakreslím hrubšiu očnú linku v línii horných hrias. A teraz je na rade čierna očná linka. Budem ju nanášať so štecom značky Zoeva. Linku nanášam tesne nad líniu horných očných hrias. Vo vonkajšom kútiku oka linku vytiahnem tesne pod zlatou očnou linkou. A čierno-zlatá očná linka je hotová. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like. Vidíme sa v ďalšej minútke líčenia. A ozaj, ak skúšaš moje návody na líčenie, tak sa odfoď a na Instagrame použij hashtag minútka líčenia.